Tak ahoj Tymi. Čau. Já tě vítám na akci na Bersvaly a zároveň na premiéře Famix týmu. Ďakujem veľmi pekne. Jak se ti tady zatím líbí? Tak ja som tu už vlastne po druhýkrát. Myslím si, že je to určite jedna z najlepších akcií, ktoré v Českej republike môžeme zažiť. Ja si myslím, že takáto atmosféra zázemie není ani na FIBE, dokonca v Nemecku, takže veľký hod a poklonu vzdávam určite organizátorom a čo sa týka Amixu, tak ďakujem veľmi pekne, teším sa. To je dobře, to mám radost. No a jak jsi se připravovala na dnešek? Špeciálne? No. Pravdu? Áno, pravdu. Tak nejako, no. Tešila som sa určite, že... No, mňa zase dietovala som a bola som stresa do rána, takže tak, ale nie. Pripravovala som sa v podstate tak, no, že ja som už o tejto akcii vedela dopredu v podstate asi 3 mesiace, akurát som nevedela, že to budem aj v Amix stánku, takže v podstate, ale nebola to taká žiadna novinka, tak tešila som sa a tak, takže ja neviem, extra príprava nebola. Děkuju. Amix pro tebe ale není žádná novinka. Sama si prozradila, že si naše výrobky používala už dávno předtím. Když bys měla vypíchnout ten úplně top pro tebe, tak co to bude? Tak určite, čo sa týka funkčnosti, tak je tam tých doplnkov naozaj veľmi veľa, ale tak pre mňa top doplnok, keď si poviem Amix, tak sú to Oldmesh vločky instantné. Určite. A potom BCAčko. Jo, ty instantní? Tiež instantný, no. Všetko sladké, takže. Dobře, a v jaké fázi přípravy se teďka nacházíš zrovna? No ja som v podstate teraz na začiatku prípravy a rozmýšľam, že by som teda si štartovala na jar. Ešte neviem, aké súťaže, neviem v podstate kde a kedy by som začala, ale všetko sa to uvidí podľa toho, ako to načasujem. Už sa momentálne neženiem tak ako dakedy, že v podstate som štartovala na každej jednej súťaži slovenskej, ktorá bola a na ktorej medzinárodnej som v podstate mohla. Takže v podstate sa teraz vyberiem a uvidím tak s kľudom, že čo ako. Dál by mě zajímalo, jak vypadá tvůj režim v off-seasonu? Off-seasonu? V podstate takisto ako normálne v sezóne. Ja nejako nemením svoj režim ani nič. Samozrejme toho jedla je tam potom viac, ale tréning takisto v podstate je každodennou mojou súčasťou. Regenerujem vtedy, keď už naozaj ma bolí celé telo, vtedy si dám pauzu. No v podstate základ. Práca, strava, tréning, práca. A spánek? Nejaké hrešenie, možno trošku v podobe jedla, keďže je to off-season a potom spánek samozrejme a tak. Prozrať nám, jaká je tvoje nejoblíbenější snídaně? Nejoblíbenější snídaně? Tak to som už povedala, je to vlastne Oldmesh s mliekom, ja to robím. V podstate si vymiešam, dám si tam lesné ovocie mrazené, ktoré vlastne predtým ako keby zohrajem na horúce pyré. A dám som nejaké ešte oriešky a poprípade trošku kešu alebo arašového masla. A druhá taká sú vajíčka, v podstate klasika. Neomrzí, na každý spôsob. Jasne. Ty si říkala, že když jsi v seasonu, tak si občas zahřešíš. Když teda si jakoby máš chuť zahřešit, co si dáš? To, čo prvé v podstate je asi po ruke. Ja nemám dno a nemám ani... Ruce v lednici proste, jo? V lednici väčšinou nič není, lebo v podstate tam máme iba všetko zdravé. Jo, to. Takže v podstate lednice moc byť neprešla, ale tak čo ja viem, no tak také hrešenie, no extra hrešenie není, napríklad sushi, ale samozrejme tak ja to jem potom vo veľkom množstve, hej, že to sa nedá ani povedať. Ale tak ja neviem, pizza, syry mám rada veľmi, bielu čokoládu, oriešky a tak ďalej. Je toho veľa dobrého, čo nás láka každý deň. Minulý rok se ti povedlo získat absolutní vítězství na mistrovství světa a vyhrála si prakticky každou soutěž, kam si přijela. Jak to děláš? Neviem, čo to robím ja. V podstate ja prídem na súťaž, pripravím sa najlepšie, ako viem. A vždy to závisí od daného okamihu, ako sa páčim tým rozhodcom, aké sú kritériá, ako v tom danom počte pretekárok vyniknem, respektíve nevyniknem. Takže myslím si, že to bolo také jedno s druhým určite. Počkej, tak teďka to trošku vypadá jako, že to je úplně jedno, že to chceš ty, že to záleží na okolnostech. Záleží určite. Jenom? Tak určite nie jenom, ale tak veľa to spôsobí, takže nemôžem povedať, že... Vieš. Dobře, a když bys měla říct nějaké svoje sny a cíle, co máš teďka v plánu? Tak ja by som veľmi chcela získať prokartu, veľmi naozaj. A v podstate to je taký môj najvyšší cieľ momentálne, no a potom sa uvidí. Potom by som sa tešila na to, že by som si mohla byť pánom, tak sama sebe vybrať si súťaže, aké chcem, kedy chcem. Nemusela by som to riešiť, či je jarná, či jesenná sezóna a tak ďalej. Takže v podstate asi to je taký najvyšší sen teraz. Tak určitě držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Děkujeme moc krát za rozhovor a ja ďakujem. Doufáme, že se ti bude líbit u nás v Famix týmu. To verím. Ďakujeme pekne.
Aj za to, že nás ukončia. Teďka vůbec se nekouká na to, že jsme skončili. My už jsme skončili.